12. kole prvej ligy mužského volejbalu odohral tým VOAC Uniza dva zápasy proti VKP Bratislava. Víťazstvo a body do tabuľky si z prvého zápasu odniesli Žilinčania za stavu 3-1 na sety. Do druhého súboja z VKP však už nastúpili menej sebaisto a prvý set s výsledkom 22-25 im ušiel. Do druhého zápasu sme nastúpili tak trošku vlažne, čo sa odzrkadlilo aj na výsledku, že sme prehrali prvý set. Ale našťastie sme sa z toho dokázali hneď oklepať a potom sme už dominovali na ihrisku. Domácim sa v závere druhého setu podarilo získať mierny bodový náskok, ktorý udržali až do konca a vyrovnali tak 1-1 na sety. V treťom sete boli od začiatku priebojnejší, čo sa odrazilo aj na výsledku bodov 25-15. Konečne sme mali dobrú nahrávku a takisto na smeči sme mali posily, takže sme skladali lopty a to nám celú sezónu nešlo. Teda posledných pár zápasov sme nevedeli sa presadiť na útoku a dneska to vyzeralo super, že sme skladali lopty. Na obrane takisto sme veľa blokov dali, takže bolo to super. Svoju formu napokon žilinskí volejbalisti potvrdili aj v štvrtom sete a získali tak víťazstvo 3-1 na sety aj v druhom zápase kola. Domáci tým aj fanúšikovia tak mali cez víkend dôvod na dvojnásobnú volejbalovú radosť. Chalani sa s ním pobili, síce ten vstup do druhého zápasu bol taký asi nervózny, alebo boli sme stuhnutí, ale nakoniec to všetko išlo podľa našich predstav, takže gratulujem chalanom a hádam, budú pokračovať v sezóne takisto dobre, ako hrali dneska. Atmosféra bola úžasná, bolo veľa divákov, Maslo robil divy za tým mikrofónom, takže určite to bola zábava pre všetkých a aj pre nás. Dneska sa hralo proti VKP, čo je asi najslavnejší slovenský klub, takže čakal sa dobrý volejbal, nakoniec to aj tak dopadlo, hral sa výborný volejbal na prvú ligu a myslím si, že diváci si to užili. Takže ďakujeme im za to, že prišli a dúfame, že ešte do konca sezóny s nami vydržia. Najbližšie ideme hrať do Nového Mesta a potom posledný zápas základnej skupiny hráme doma proti Trnave.